Baltik. Ako kľačiacia žena. A čižma talianska. Ceylon ako kvapka, padajúca z nosa Indie. Rovník je dosť nešťastný. Jeho dráha vedie väčšinou cez oceány. Áno, pretína 2 kontinenty, ale Ázia sa mu vyšmykla z cesty. Poznám názvy najvyšších pohorí a aj najmenších štátov. A keď hľadím na relatívne pozície 2 Amerik, tak vidím niečo akrobatické v ich asociácii. Ale všeobecne, celé by to malo byť zostavené pikantnejšie. Nie je žiadna idea za tým všetkým. Nejaký zmysel. Niekedy sa dokonca aj hnevám, že neviem nájsť význam v tých komplikovaných ohraničeniach. A celé hodiny hľadám, tak ako som hľadal v detstve, cestu zo Severného mora do Stredozemného, cez ten labyrint riek. A skúsim nájsť nejaký racionálny vzorec za tou dispozíciou horských masívov. Kam teraz pôjdeš? Najprv tu dolu, na Rivieru, Monte Carlo, Nice, alebo povedzme Alpy. Všetky tie romantické miesta, kde môžeš konečne odpočívať. Poď, tuto je, pierdalec, komtos. Mŕtva. Som ti vravel, je mŕtva. Chlap do niečo. Amigo. Je mŕtva. Ešte kazanice. Nič s ňou nemáš robiť. Tu už nie pomoci. Amigos, para siempre, pompamos. Civiles, nechcem sa dotýkať, Tu nie pomoci, poďme. Poď.